Vietor, krivdila som ti. Je to krásne. Prečo to kazíš, Perimbaba? Bolo to pekné. Pekné. Nezbedné chlapčisko, stále ma hneváš. No len sa opováž ešte raz podrásť. Som Perimbaba. A ty, krajčírku si zo mňa urobil. Aspoň sa nesmej, Lotor. A buď rád, keď ti dovolím sa na svet aspoň pozerať.